Narodil som sa v Prešovskom kraji, som zo Sniny. Som veľmi rád, že na výstave, ktorá bola v Bratislave, boli ocenené aj rybníky, kde som strávil detstvo, kde som sa naučil plávať. Čiže viem, čo kde sa ako nachádza, keď človek cestuje z Michalovec zo Sniny cez Prešov do Bratislavy, čiže viem, čo kde je. A tak podsúvam informácie o Prešovskom kraji a dávam linky. Lanárim ľudí z Mexika, ktorých som spoznal pred 15 rokmi, že je kam prísť a myslím si, že Prešovský kraj to je vec, ktorú treba ukázať. Je to veľmi ťažké, lebo ak nespomeniem Levoču a námestie, urazia sa. Ak by som tak trošku vynechal Tatry, urazia sa. Čiže pre mňa je to, zostaneme pri tom, že Snina. A ja keď sa povie, že ktorákoľvek časť roka, presne viem, kde som v Snine bol. Či to bolo v záhrade, či to bolo na poli, v lese, na rybníkoch, čiže prázdniny a stará mama, starý otec, jednoznačne jedna druhá strana, čiže Snina určite. Mám strašne rád Prešov a počiarkol by som okrem vyhliadky z Kostolnej veže alebo ja neviem, Kalvária, by som počiarkol Plaza Beach, kde oceňujem ten moderný prístup, čiže to máme takto, história, to je tá spomínaná Levoča, pre mňa citovo rodina, to je povedzme Snina, no a Plaza Beach. Ak Tatry som vynechal a milión ďalších, čo mi je ľúto, ale takto by som to nejako